Čaute, tu je DJ Hondiaz, ja vás vítam pri hre The Ice Horror Game. A dneska tu som s Fifťom. Čaute. A Ivšom. Zdár. Takže túto hru dám doma do popisku videa a môžete si ju stiahnuť, ako vidíte, na krásny App Store aj Google Play. To je App Store. Ale to je jedno, kde to je. Dobre. Dobre. Ideme na to, nigovia. No. Prvý hrám ja, potom ide... Fifťo a potom Ivťo. To najlepšie na záver. Dobre, most sensitivity si dáme trocha menšiu, keďže... No, takže by som podotkol, že v tejto hre sa poserieme. A poserieme všetko, čo je v jeho izbe. No, no to by som sa aj spoliehal na to. Takže... Jdeme na to. Jaj. Tam je nejaký Lenin, sexy, tu je nejaký... Lenin! Na hornom. Ne, podľa mňa ne. No, to je... Je jedno, kde je, len ak nie je tu. No, není jedno, kde je, kámo. Keď ťa nastráši za dverami, tak... No, ne, tak... Tak si môžeš utierať stoličku. Ono... Stoličko, čo má medzi zubami, ako tak, vieš, tú stoličku? Ježišmaria, nehľadaj v tom tvoje zmysly. Vážne to není. What the fuck is hell? Oh, to je masážne kreslo. Aha. Tancuje dubstep. Ty vole, čo to je všetko masážne? Tancuje dubstep. Tam je zase Lenina na stenke. No, z tejto chodby vyjde najčastejšie, podľa mňa. No, rebríček, to je tiež sexy miesto. No a jak? Si rád? Si rád? Filip, si rád? Ja. Yeah. Prestaň. A neviem, brat, je to... Dám sa jump. Dám sa jumpovať. No, dá sa, keby ti náhodou nechcela. Ne, ja nechcem vysť. Keby ti náhodou... No, to budeš musieť, kamaráde. Z izby do izby, niga. No, ja myslím, že sa nemôže ísť vôbec do izby. Ona iba po chodbách chodí, hej? Ale tak vojde do izby za tebou, keď ťa uvidí, že si tam vošiel. Ale tak aj sama od sebe by mohla. No, samozrejme, však už sa tu trasie, však prečo ne. No a už ideme, party hard. Ja idem po slepiačky. Idem po slepiačky. Lenina na stenke, prečo ne. Idem po slepiačky. Navigujte ma. Však nechoď po slepiačky, normálne choď, ak sa patrí. Ne. Nech máš z toho požito, nech sa v posteli, ne. Nemáš požito. Je kúpeľka, aká sexy. Ooooobeko. Si dáva deku, že? Je to, že ooooobeko. Kde je? Na, je na druhom poschodí. Ty kokos, tam sme boli teraz. No, o, vidíš, a teraz si na prvom poschodí. A? Interesujem. Umývadlo máme money. Ty vole, kto si dá do umývadla money, to takého človeka už vás nechápam. Ja. Táto hra, no. Keď prídete ku mne, hľadajte ja, umývadlo. Kámo, na teba som si už zvykol, no. Už tam budem musieť zniesť. Aha. Money! Ty vole, toto musel byť taký puntičkár, on si všade skrýva tie money. No to sú jeho zarobené YouTube money. Star from the bar, my will. No a tu mám marihuanu napravo. Kryštálový luster. A je tu. Teraz príde a run. Money! Kamo! Hm. Kamo, už iba dve? Ideš, vyhráš to, kamo, vyhráš to. Tu sa mi to nepáči. Vyhráš to! Miestnosť len z... Zo sviečok a z jedných dverí. Nie, teraz sa mi to fakt nepáči, lebo mám veľa prachov, ona už po mne pôjde. No, vidíš, to je zase nejaká zlatá kopka, ona. You are zlatú kopko! No, už robí blesky, už sa nasrala, už sme jej polku zásob zobrali. Ne, no, polku, už iba jedno vrecuško má. Zlatá kopka jedna. Ne. No, a už ide za ňou, ty debil, však ona furt chodí ku schodišťu. Teraz príde run, a ideme run. Ja sa idem skryť.
Celestína, ideš rovno. Ja nechcem ísť dole, tam je to najhoršie. Ale ty, ale zobrať jedno. Podľa mňa sa... A ja viem, ale potom musím zase vojsť tam do týchto dverí. Ty ale čo, keď tam behneš, zoberieš jedno a vojdeš do dverí, asi jasné. Tak choď hrať ty. Kámo, dobre, teraz hrať ty, čo? Toto bude historický pôžitok. Takže teraz nasleduje Fifčo. Už sa ti tam pári, už si prdol. Víš, jak sa v tej baterke pári? Nie, ty kokos. Toto bude teraz najhoršia časť, zobrať to jedno a to bude dole, typujem. Na 100 pro bude. Aaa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 a
nekričte. Nekričte, hej, hlavne. To je podstatu videa, aby ste nekričali, aby ste všetci videli, že ste odvážni. Nie, však pohoda. No, zjaví sa ti, ja sa poné, ale hneď bude pohoda. To je to taká pohoda, že by som si dal cigáru do úst a... Chceš moju? Ty vole, prestaň, ty uchylák. 6 minút už natáčame, niečo cez 6 minút. A máš problém? Je to dobré. Čím väčšie skerý video. Ne. Teraz bude hore, ne? Alebo na alebo v strede. Alebo dole. Prčic. Jedno za onačené, debilné, jedno, však prečo ne? Jaj, ty kokos, vole. Yeah. Fuj, no, natočujeme už cez 7 minút, no, tých 7 minút asi bude stačiť na ten štýl videí, ktorý pripravujem. Mám začať básniť do štýlu videí? Ja som špeciálny. Dobre. Oný produkt. Dobre. Si teraz poskladal mobil, čo sa ti rozsypal? Dobre. Ja som skrátka šikovný. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. A ja ďakujem. Možno ste si ho ani nepozreli, ale tak... No, keby ste ho pozreli, ďakujem, že ste si pozreli tak... toto video. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, koment. Ak nie, tak zanechajte like, odber, koment. A ty hneď uvidíš tie komenty, že keď sa chceš posrať, no tak ti kúpim buskopan. Tak dúfam, že sa mu video páčilo. Tak, my sa s vami ľúčime a čauko! No ja som nepovedal.